Ahoj. Hello there. Deti, ja sa volám Špíča, ktorá jazdí ako Špíča! v knihe býva. What? Putujem po svete. hodne vysoko míříš. V lete prišla som aj k vám. Ne. Kde som to a čo je toto? Neviem. Prečo je to tak? Neviem. Dobré ráno, čuráci! No milé deti, Stop it. Get some help. slniečko dnes pre nás svieti. Akorát, že vůbec. Tidin, problem engine kaput. Women. Hello. Ani neviem, kde mám začať. Na sever či na juh? Neviem.